Vážení diváci média webináru, dovoľte mi, aby sme vás privítali z Banskej Bystrice. Jedná sa o druhé kolo webinárov Slovenskej hepatologickej spoločnosti, ktoré sme nazvali hepatologické štvrtky. To, že to je druhé kolo, nám robí veľkú radosť. Veľkú radosť nám robí aj to, koľko ľudí sa registrovalo na dnešný aj predchádzajúci webinár z Košíc. Ten formát sa pokúsime zachovať tak, aby to bola spoľahlivá platforma pre tých, ktorí sa chcú dozvedať o chorobách pečene viac a viac, o tom, ako stojí slovenská realita v zaobchádzaní s prevenciou, liečbou chorôb pečene. Dnešná hlavná téma nášho webinára je transplantácia pečene. Vítam tu hlavných hráčov transplantačného programu pečene zo strany vnútorného lekárstva, tak ako budú postupne v programe a ako budú prednášať, tak ich spoznáte. Tie témy, ktorým sa tu venujú, sú aj takými ich ťažiskovými, nazval by som to hĺbkovými zámermi a pôsobia aj ako konzultanti, respektíve konzultantky v týchto odboroch. Zároveň sme sa snažili dramaturgiu dnešného webinára koncipovať tak, aby si našlo auditorium to svoje. Prvý odkaz je, že transplantácie pečene existujú. Druhý odkaz je, aké sú hlavné témy v transplantológii pečene v súčasnosti. Tretí odkaz je, kto sú hráči na poli vnútorného lekárstva, zabezpečujúci program behu transplantačných aktivít okolo transplantácie pečene. No a potom pre odbornú verejnosť, čo sa dá urobiť, aby výsledky v transplantačnom programe boli najlepšie, ako sa len dá. Budeme radi, keď sa zapojíte do diskusie, ktorú sme ponechali na koniec nášho webinára, lebo tá téma je relatívne homogénna. A dovolím si začať hneď s prvou prednáškou, ktorú sme zvolili s pani doktorkou Adamcovou, vedúcou nášho liver transplant programu, ako prvú kvôli tomu, že sa jedná o indikáciu na transplantáciu pečene v budúcnosti. Chceli sme vedieť, že či doteraz nealkoholová tuková choroba pečenia a od teraz azda metabolicky asociovaná tuková choroba pečene je na Slovensku taká ako na ostatných častiach zemegule. To znamená prudko narastajúca indikácia so svojimi vnútornými problémami. Moja deklarácia, nech sa páči. Počul som jedného známeho profesora z Toronty, ktorý povedal: moja deklarácia konfliktu záujmov prejavuje moje vnútorné založenie, že idem s každým, kto mi to ponúkne. Takže nafldy alebo mafldy, to názvoslovie nie je zlé tak trošku si uvedomiť sa v tejto dobe, čo viedlo k zmene, podobne ako pri primárnej biliárnej cholangoitíde. To sú vážne veci a aj v tejto indikácii sa na zmene názvoslovia podielali viaceré hnacie sily a jedna z nich boli pacienti. Metabolicky asociovaná tuková choroba pečene je, zdá sa, s prevalenciou 25% vo väčšine krajín, kde sa skúma, je veľmi podobná. Z toho 3%, čiže každý štvrtý dospelý človek má stukovateľnú pečeň, 3% z týchto ľudí majú už v momente prvého zistenia cirhózu. Ak majú zároveň cukrovku, tak percento podielu cirhózy sa násobí až 5-násobne. To znamená, že ak má niekto cukrovku a zistí sa mu prvýkrát tuková choroba pečene, tak je zhruba 15% pravdepodobnosť, že bude mať aj pokročilú chorobu pečene. Pred našimi očami narastá výskyt tejto choroby a to je to, kvôli čomu sa v súčasnosti jedná o jednu z hlavných tém. Keď si pozriete konferencie, keď si pozriete obsahy časopisov, tak hepatitida C ako hlavná téma ovenčená Nobelovou cenou a pravdepodobne
na vrchole svojho záujmu v zmysle efektívnej liečby je vystriedaná metabolicky asociovanou chorobou od epidemiológie cez patogenézu. Nové lieky v pipeline sú stovky nových molekúl, takže máme sa na čo tešiť. A jedna z hnacích síl je prevalencia. Tá medzi rokmi, ako vidíte napríklad na číslach na diapozitíve, medzi rokmi 2001 a 2019 stúpla ako podiel na transplantáciách pečene z 1% na 30%. To je brutálny nárast. Tá diagnostika je zjednodušená. Ja osobne sa teda teším z tejto zmeny. Je pomerne... Môžem poprosiť tu myš? Ďakujem. Zjednodušenie je v tom, že akoby primárny krok v diagnostike je stukovatenie pečene a potom už netreba nič iné, len jednu z troch položiek mať splnenú. Napríklad, keď má niekto na sonografii, povedzme, známky stukovatenia pečenia, k tomu má prítomný diabetes mellitus druhého typu, už má metabolicky asociovanú chorobu pečene tukovú. Ak má nadváhu alebo obezitu podľa body mass indexu, DETTO. A ak má steatózu a je, nazvime to, štíhly, tak potom je potrebné, aby boli splnené kritéria plus mínus metabolického syndrómu. Čo to urobilo s výskytom? Toto je veľmi čerstvá práca, ktorá podľa môjho názoru najlepšie vystihuje, aký význam má zmena diagnostiky. Toto je výskyt, prevalencia pri muffled a NAFLD a toto je incidencia. Vidíte, že tie rozdiely nie sú veľké, ale sú prítomné. Obzvlášť veľký rozdiel je v tom, že ľudia, ktorí sú štíhli, tam je určitým spôsobom zvýšená latka na diagnostiku. A čo je pre mňa osobne podstatné do klinickej praxe pri NAFLD, ako vidíte, museli byť viaceré položky tak nejak adresované, potrebné a toto nie je potrebné z tých položiek. A pri MAFLD zostali len dva diagnostické princípy. Stukovatenie a jedna z tých troch vecí, čo je veľké zjednodušenie do napríklad primárnej sféry alebo do odborných ambulancií iného typu, než je hepatologická. To je pre tak prevalentnú chorobu podstatné. Toto sú svetové trendy vo výskyte indikácie na transplantáciu pečene jednotlivých etiológií a vidíte, že najprudšie rastúca, najrýchlejšia a konštantne rastúca aj v prepočte je tuková choroba pečene ako indikácia na transplantáciu pečene. Alkoholová choroba pečene je druhá príčina, ktorá rastie. My sme chceli vedieť, ako sa základná choroba, ktorá k transplantácii napokon vedie, čiže cirhóza pečene, ako by sme mohli zistiť, že či aj u nás narastá ten podiel. My všetci máme z dennodenného stretávania sa s týmito pacientami dojem, že tukovej choroby pečenia je čoraz viac, ale samozrejme, že je potrebné premeniť to na nejaké číslo. Tak sme nahliadli do databázy doktorky Adamcovej z roku 2009 až 2011. Vstupné kritérium bola cirhóza pečene. Tí pacienti boli zväčša hospitalizovaní a toto sú údaje z nášho registra cirhóza. Vidíte, že ten rozdiel je velikánsky. 2,8% alebo 12% a napriek tomu, že nedosiahol ten rozdiel štatistickú významnosť, nazdávame sa, že je to otázka malých čísel a môžeme povedať, že tuková choroba pečene ako podiel etiológie pri cirhóze narastá aj na Slovensku. Tá práca bola pani doktorke prijatá na FLD konferencii na budúci rok. Čo je nemálo zaujímavé, pozreli sme sa aj na nejaké iné charakteristiky pacientúry a zistili sme, že tí pacienti mali priemerný MELD v súbore spred zhruba 10 rokov nižší, ako je to v súčasnosti. Tie dve skupiny nie sú úplne porovnateľné a my sme si toho vedomí, napriek tomu si myslíme, že toto je tiež jedna z realít. Že dnešní pacienti z NAFLD alebo MAFLD sú v momente diagnózy cirhózy, v momente príjmu do nemocnice chorejší.
že sú viacej dekompenzovaní. A dosť s tým koreluje aj ďalší nález a to, že majú menej svalov. Toto je jeden z akceptovaných ukazovateľov sarkopénie, je to mid-arm muscle area, plocha svalu v strede ramena a v tom prvom súbore bola, ako vidíte, takmer dvojnásobne väčšia ako v súčasnosti. To sú v celku porovnateľné skupiny a majú menej svalov, viac sú zdekompenzované a viac sú stukovatené. A toto je už vyslovene zoznam čakateľov na transplantáciu pečene, tak si myslím, že môžeme celkom jednoznačne konštatovať, že NAFLD NASH ako indikácia na transplantáciu pečene aj na Slovensku narastá. Čo je ešte zaujímavejšie a koreluje to s tou predposlednou informáciou o tom, že pacienti sú viac chorí. Toto je analýza pánom docentom Kollerom, analýza nášho registra, že či je nejaký rozdiel v charakteristikách pacientov s alkoholovou chorobou pečene a nealkoholovou chorobou pečene v našom registri cirróza. Zistili sme, že pacienti s nealkoholovou tukovou chorobou pečene majú horšiu prognózu ako pacienti s alkoholovou tukovou chorobou pečene. Majú aj iné charakteristiky, ale tie rozdielne, ale tie presahujú rámec tejto prezentácie. Tiež s pani doktorkou Adamcovou Selčanovou sme sa pozreli na to, ako sa vyvíja po vzore IKEMu, kde skupina okolo doktora Trúnečku vo významnom časopise v roku 2016 publikovala svoje skúsenosti na túto tému, ako vzniká nealkoholová tuková choroba pečene po transplantácii. Tam je viacero možností. Jedna je, že vzniká u tých ľudí, ktorí ju mali aj pred transplantáciu, tomu sa hovorí rekurencia choroby, ale my sme sa zaoberali niečím, čo sa volá de novo NAFLD po transplantácii. A zistili sme zaujímavé veci. Toto sú riadky 6 mesiacov od transplantácie, 12 mesiacov od transplantácie a 2 roky od transplantácie. Toto je Fatty Liver Index, spochybňovaný, ale neustále používaný diagnostický laboratórny parameter tukovatosti pečenia. Vidíte optické zvyšovanie, štatisticky nesignifikantné. Toto je magnetická rezonancia, ktorá ukazuje percento pacientov, ktorí mali stukovateľnosť pečenia nad 5%. Jedná sa o jednu z najpresnejších metodík na zisťovanie a tiež vidíte optické zvyšovanie percenta pacientov so stukovateľnou pečeniou tiež nedosiahlo štatistickú významnosť. Čo je ale extrémne zaujímavé, je stále nie na hladine štatistickej významnosti, ale už takmer klope to na dvere. To je fibróza. To je akákoľvek fibróza v tom transplantovanom štepe a toto je signifikantná fibróza. To už je fibróza, ktorá má následky. Tak tam vidíte, že to dosiahlo aj štatisticky významný rozdiel 15%. Preto je trojnásobné zvýšenie podielu pacientov, ktorí majú signifikantnú fibrózu rok a 2 roky od transplantácie pečene. My vidíme, že tí pacienti nám priberajú, body mass index stúpa, čo pol roka, dalo by sa povedať, to je tá súvislosť. Pacienti majú inaktivitu, pacienti majú sarkopéniu, nevieme ich po transplantácii rozhýbať a nevidíme dôvody na to, aby sa nehýbali. Je to predmet veľkého záujmu. Vďaka Marekovi Rácovi, vedúcemu pracovnej skupiny pre NAFLD spolu s docentom Martinom Zimom, máme svoj záznam v registri NAFLD. Predtým sa profesor Lazarus venoval eliminácii hepatitidy C, teraz sa venuje celosvetovému adresovaniu pandémie diabezity a NAFLD, a pretože reálne spĺňame tie začiarknuté položky, človeku sa až nechce veriť, že sme jedna z najlepšie pripravených krajín pokonať sa s vlnou incidencie a prevalencie NAFLD. Jeden z dôvodov, ktorý v tom zohrával svoju úlohu, je, že sme už adresovali odborné spoločnosti, ktorých sa to týka, že odborníci z diabetológie, obezitológie, kardiológie, hypertenziológie, metabolológie vystupujú na našich podujatiach. Máme spoločné guideliny. To je reálne zaslúžené miesto.
a dúfam, že to tak pôjde ďalej. No a tu je, aby sme sa vrátili k transplantačnému programu, otázka znie implicitná, že či sa Slovensko môže pokonať s novou vlnou nárastu incidencie transplantácií kvôli novej indikácii, ako je NAFLD, tak vidíte, že v porovnaní s inými krajinami Európy sme nie na dobrej pozícii. Toto je číslo na 1 milión obyvateľov transplantácií a vidíte, že v porovnaní napríklad už susedným Českom sme sa naozaj že rozdelili. Takže tu je rezerva, ktorú adresujeme na viacerých úrovniach. Takto sa vyvíjali počty transplantácií v Banskej Bystrici. COVID riadnym spôsobom zasiahol do toho, ako sme sa snažili priblížiť sa tým požiadavkám, ktoré vďaka NAFLD môžu byť narastajúce. Zaujímavé a spolupodiela sa to na tom, že či to dáme alebo nedáme pre všetkých pacientov a aké si povedomie v jednotlivých okresoch a krajoch, tak vidíte, že sú okresy, kde ako keby nebolo treba transplantácie pečenia, sú okresy, kde nie, že ako keby nebolo treba, ale za 10 rokov, ja som to naschvál začiernil, za 10 rokov nebola potrebná z týchto okresov ani jedna jediná transplantácia pečenie. Tak to si myslíme, že je naozaj na pováženie. Záverom mi teda dovolte, vážení diváci a Slovenská hepatologická spoločnosť, zosumarizovať, že tuková choroba pečenie, v súčasnosti nazývaná MAFLD, je nová tsunami aj v transplantačnom programe, aj na Slovensku. Keď sa zjaví, ak je indikáciou na transplantáciu pečenie, tak zhoršuje prognózu pacientov, keď je diagnostikovaná pred transplantáciou. Po transplantácii sa často vracia a vedie k fibróze štepu a o pripravenosti Slovenska na túto vlnu je potrebné ešte diskutovať a starostlivejšie sa pripravovať. Ďakujem vám za pozornosť a keďže mi pomáha tento slajd, tak mi je ľahko odovzdať slovo Svetlane Adamcovej Selčanovej, ktorá zastrešuje náš bystrický transplantačný program pečenia, aby sa ujala témy, ktorá je zo súdka, ako na smrť chorého, akútne dekompenzovaného pacienta s chronickou chorobou pečenie, ktorý padne do nemocnice, padne na isku, je žltý, má multiorgánové zlyhanie, zachrániť tak, aby sa dožil transplantácie, aby tá transplantácia mohla zachrániť jeho život. Nech sa páči, Svetlana. Vážení kolegovia, vážené kolegyne, ďakujem veľmi pekne za slovo. Plazmaferéza pri akutnom zlyhaní pečenie v teréne chronickej choroby pečenie je moja téma. ACLF alebo syndrom akutného zlyhania v teréne chronickej choroby pečenie je syndrom s vysokou krátkodobou mortalitou. Príčiny ACLF sú rôzne, je ich široká škála. Na Slovensku je najčastejšou príčinou ako trigger ťažká alkoholová hepatitída. Transplantácia pečenie sa javí ako kauzálna možnosť s dobre preukázaným efektom na prežívanie pacientov s ACLF, ale transplantácia pečenie nie je možná u všetkých pacientov. Sú tu kontraindikácie, ktoré sú klinické, ale aj legislatívne. Druhá vec je to nedostatok darcovských orgánov. Preto títo pacienti mimo štandardnej terapie majú hľadané iné možnosti liečby a možnosťou v tomto prípade je využitie extrakorporálnych metodík na preklenutie obdobia buď do obdobia transplantácie alebo do spontánneho sa zotavenia pacienta. Extrakorporálne systémy na podporu pečenie rozdeľujeme na dve veľké kategórie. Prvá sú to Artificial Liver Support systémy, ktorých základom je adsorpcia a filtrácia, ktorá je zameraná na odstránenie cirkulujúcich toxínov pomocou rôznych membrán a adsorbentov. Túto skupinu rozdeľujeme na dve. Prvé sú založené na konvenčných extrakorporálnych procedúrach, kde patrí aj hemodialýza, hemodiafiltrácia a už spomínaná plazmaferéza a veľkoobjemová plazmaferéza. A druhé sú založené na albumínovej dialýze, kde patrí systém MARS, patrí systém SPAD a potom je to systém Prometheus. Ďalšou veľkou skupinou sú bioartificiálne pečeň podporujúce systémy.
Čo je cieľom plazmaferézy? Cieľom plazmaferézy je odstránenie toxínov ako je amoniak, bilirubín, žlčové kyseliny a iné škodlivých zápalových mediátorov a náhrada prospešných plazmatických proteínov bežne syntetizovaných pečeňou. Prvé výsledky o efekte plazmaferézy siahajú už do 90 rokov, kedy sa jednoznačne ukázal efekt u akutného hepatálneho zlyhania bez chronickej choroby na zlepšenie parametrov a prežívania. Efekt plazmaferézy pri ALF bol overený vo veľkej multicentrickej randomizovanej štúdii v roku 2016, čo dalo základ, že sa táto metodika, hlavne teda veľkoobjemová plazmaferéza, dostala do európskych guidelinov na liečbu a manažment pacientov s akutným hepatálnym zlyhaním. Toto dalo podklad vzniku alebo preskúmania, či plazmaferéza funguje aj pri syndróme ACLF a začali byť teda publikované články z dielne napríklad Richarda Moroa, kde názov jedného z článkov je, že či plazmaferéza je pre týchto pacientov svetlo na konci tunela. V databáze Medline via PubMed a Embase bolo doposiaľ publikovaných 9 štúdií u pacientov so solo ACLF a využitím plazmaferézy, pričom 4 štúdie hodnotia efekt plazmaferézy na prežívanie týchto pacientov, mortalitu 30-dňovú a 90-dňovú. 2 štúdie porovnávajú prežívanie pacientov, kde porovnávajú štandardnú terapiu a plazmaferézu pri ACLF. Všetky tieto štúdie preukázali efekt na zníženie 30 a 90-dňovej mortality pri ACLF a efekt na pokles MELD bol signifikantný. Stále v tomto prípade ani jedna štúdia ale nemá názor na to, koľko je potrebné využiť plazmy, že či je potrebné tak ako pri akutnom zlyhaní veľkoobjemová plazmaferéza alebo bude postačovať štandardná plazmaferéza, čiže počty alebo teda množstvo plazmy, ktoré je využívané v jednotlivých štúdiách je od 3000 ml až do 15% objemu pacienta. Najviac teda v štúdiách je popisovaných 12-litrový objem. Dokonca nie je ani konsenzus zatiaľ v počte sedení, no efektívne sa javí aspoň 2 až 3 krát týždenne po dobu 14 dní. Aktuálne prebieha veľká randomizovaná štúdia Plexar, je to Kumarová štúdia od roku 2019, kde pacienti z ACLF majú 5 sedení a využíva sa tu čerstvá mrazená plazma a 5% albumín. Outcome tejto štúdie je posúdenie efektu na celkové prežívanie 28 a 90 dňové a transplant-free survival. Niečo by som si dovolila zmieniť o porovnávacích štúdiách. Sú to 2 retrospektívne štúdie. Dôležité je v tomto prípade povedať, že kým teda u nás je najčastejším triggerom akutná alkoholová hepatitída, svetové štúdie, ktoré pochádzajú hlavne z Ázie, sú postavené na štúdiách s hepatitídou B. Čiže prvá z týchto štúdií skúmala účinnosť plazmaferézy u pacientov s ACLF pri HBV infekcii, kde celá kohorta pacientov bola liečená entekavírom. Pacienti boli rozdelení na 2 kohorty. Jedni boli liečení solo entekavírom, druhí boli liečení entekavírom a aj plazmaferézou. V tomto prípade išlo o ťažších pacientov s vyšším meldom. Počet sedení, ktoré absolvovali, bolo 2 až 5 sedení. V tomto prípade išlo o veľkoobjemovú plazmaferézu, čiže 15% objemu pacienta. A záverom tejto štúdie bolo, že je tu jednoznačný efekt na zníženie mortality 30-dňovej a 90-dňovej. Ďalšia retrospektívna analýza, rovnako teda na kohorte HBV pozitívnych pacientov, skúmala efekt na 30-dňovú mortalitu. Takisto tu boli pacienti rozdelení na skupinu, ktorí boli liečení štandardnou protivírusovou liečbou alebo teda solo plazmaferézou. Počet sedení v tomto prípade bol 4 až 6 v priebehu 14 dní. Objem plazmy bol 4500 ml, ale v tomto prípade bol pridaný aj albumín podľa hmotnosti 20 alebo 40 gramov. Táto štúdia rovnako preukázala efekt na zníženie 30-dňovej mortality v porovnaní s kohortou pacientov, ktorí neboli plazmaferézou liečení, 41,9% versus 25,2%. Tento rozdiel bol signifikantný. Efekt bol jednoznačný u pacientov, ktorí mali MELD medzi 20 a 30, pričom u pacientov, ktorí v tejto štúdii mali MELD skore nad 30, už efekt pozorovaný nebol.
Teraz by som si niečo dovolila k našim dátam. Využitie plazmaferézy analýza nášho súboru. Jedná sa o retrospektívnu analýzu, ktorej cieľom bolo zistiť efekt veľkoobjemovej plazmaferézy u pacientov s ACLF po zlyhaní konzervatívnych možností liečby na prežívanie v súbore. Sledovaný interval bol medzi januárom 2017 až do októbra 2021. Vstupnými kritériami plazmaferéza u pacientov s ACLF pri zlyhaní konzervatívnych možností liečby, pričom u pacientov s ťažkou alkoholovou hepatitídou šlo o non-responderov na steroidy a non-responderov na experimentálnu fekálnu mikrobiálnu transplantáciu. U pacientov s HBV infekciou išlo o pacientov, ktorí mali nedostatočnú odpoveď na liečbu. U pacientov s DILI v teréne tukovej choroby pečene šlo zlyhanie suportívnej liečby a progresiu daného stavu. Vylučovacími kritériami bola plazmaferéza z inej indikácie, sledované premenné, stupeň ACLF, vek, pohlavie, etiológia, počet sedení, Child-Pugh MELD a MELD-NA skóre v čase zahájenia plazmaferézy, zápalové parametre podľa CRP, MELD-NA v čase ukončenia plazmaferézy, prítomnosť infekcie, zaradenie pacienta na čakaciu listinu, exitus pred zaradením, exitus na čakacej listine, samotná transplantácia, zlepšenie stavu, prežívanie 28 a 90 dňové v jednotlivých skupinách ACLF a transplant-free survival rovnako v jednotlivých skupinách ACLF. Celkovo za dané obdobie bolo realizovaných medzi rokom 2017-2021 50 plazmaferéz, pričom ACLF tvorilo väčšinovú indikáciu, bolo to 52%. Vidíte, že ten počet plazmaferéz počas jednotlivých rokov stúpa. Ide o pacientov v produktívnom veku, 47 ročných, pohlavím prevažovali muži. Pokiaľ už ide o jednotlivé výsledky u kohorty pacientov s ACLF, v tomto prípade rovnako teda dominovali muži, vek takisto produktívny 47,7 roka, pacienti s ACLF 1 15%, z ACLF 2 27%, z ACLF 3 58%, priemerný počet sedení bol 3,5 sedenie, 1 až 5, množstvo plazmy, ktoré bolo využité v počte litrov bolo 4,7 litra. Najviac teda pacient bol plazmaferezovaný s 8 litrami plazmy. Etiologicky dominovali pacienti s ťažkou alkoholovou hepatitídou 69%, potom to boli pacienti s tukovou chorobou pečene, ktorá bola potencovaná buď teda DILI alebo hepatitídou A 11%, dekompenzovaná primárna sklerotizujúca cholangitída, overlap AIH, to boli 2 pacienti, hepatitída B 2 pacienti a morbus Wilson v teréne cirhózy pečene s Wilsonskou krízou, to bol 1 pacient. Premenné pred plazmaferézou Child-Pugh skóre bolo 12,3 boda, MELD vidíte vysoko 37 bodov, kde teda najťažší pacient mal MELD 53, MELD-NA takisto 37,5 boda, najťažší pacient 49, CRP priemerné bolo 40, infekciu alebo o IACLF sme v tomto prípade hovorili u 14, sme teda potvrdili u 14 pacientov. Premenné po transplantácii MELD došlo k poklesu 27 na 27 bodov, MELD-NA došlo k poklesu na 29 bodov. Zaradení pacienti na čakaciu listinu bolo ich 11, exitus pred zaradením exitovali 2 pacienti, na waiting liste exitovali 2 pacienti, transplantovaných bolo 7 pacientov, celkovo zlepšený stav do kompenzovaného štádia dosiahlo 6 pacientov, exitovalo 11 pacientov, pričom 2 pacienti exitovali po transplantácii a dodneska žije 13 pacientov. Vidíte teda, keď sme porovnávali MELD pred zahájením plazmaferézy a po plazmaferéze, či už MELD alebo MELD-NA sú výrazne signifikantne zlepšené. Pokiaľ sme hodnotili 28 a 90 dňovú mortalitu v súbore pacientov podľa jednotlivých stupňov ACLF, u pacientov s ACLF 1 nám prežili všetci pacienti, čiže mortalita bola 0%. Pokiaľ ide o pacientov s ACLF 3, ktorí boli plazmaferézovaní, v tomto prípade prežívalo 28 dní. 30% pacientov, teda 70% exitovalo a 88% pri
90-dňovej mortalite. Keď sme tieto dáta porovnávali s dátami z registra, ktoré prezentovala a publikovala doktorka Janceková Žilinčanová, vidíte, že ten rozdiel u týchto pacientov bol jednoznačný, či už sa jednalo o 28-dňovú alebo 90-dňovú mortalitu. Pokiaľ ide o pacientov s ACLF2 a plazmaferézou, tu ten rozdiel bol hodne významný v porovnaní s kohortou, ktorú hodnotila pani doktorka Janceková. Pokiaľ sme hodnotili o transplant-free survival a porovnávali sme tieto jednotlivé krivky, čiže prežívanie pacientov z ACLF3, ktorí podstúpili transplantáciu versus tí, ktorí nepodstúpili transplantáciu, vidíte ten rozdiel či už pri ACLF2 alebo pri ACLF3, pričom pri ACLF3 je ten rozdiel miernejší, pri ACLF2 je ten rozdiel jednoznačný, je to v podstate pri 90-dňovom hodnotení prežívania až 30%. Záverom možno povedať, plazmaferéza má signifikantný efekt na MELT a MELT-NA v našom súbore, čo sú porovnateľné dáta so štúdiami. Plazmaferéza preukázala jednoznačný efekt na prežívanie 28 aj 90 dní u pacientov z ACLF2, čo sú takisto dáta porovnateľné so štúdiami. Plazmaferéza pri ACLF3 sa javí, že má efekt, ten efekt sa zdá byť nižší, no v prípade urgentnej transplantácie má pacient nádej. Transplant-free survival poukazuje na progresiu mortality v kohorte pacientov z ACLF2, pokiaľ sa jedná o 90-dňovú mortalitu, došlo k vzostupu o 27%, rovnako aj v kohorte pacientov z ACLF3. Pri zlyhaní štandardných konzervatívnych postupov pri ACLF je vhodné zvážiť plazmaferézu ako bridging k transplantácii alebo k obnoveniu hepatálnych funkcií u pacienta. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne a pokračujeme prácou Danky Jancekovej Žilinčanovej. My sme pred nejakým časom analyzovali náš register s otázkou, že ako sa majú pacienti počas lockdownu. Zaujímalo nás, keďže boli zatvorené ambulancie, bola zvýšená latka na to, aby sme pacientov prijali a telefonické konzultácie s kolegami z nemocníc okolitých boli náhradou hospitalizácie. Zistili sme, že úmrtnosť pacientov v registri je vyššia v porovnaní s minulými obdobiami a Danka teraz povie niečo o tom, čo sme si mysleli, že by mohlo byť príčinou zvýšenej necovidovej úmrtnosti u ľudí počas lockdown. Naša hypotéza bola, že by to mohol byť čas pred príjmom do našej nemocnice. Nech sa páči. Ďakujem teda veľmi pekne. V prvom rade by som sa teda chcela poďakovať za to, že môžem odprezentovať svoje a teda naše výsledky na dnešnom webinári. Moja práca má teda názov Časový interval do terciálnej starostlivosti pri akútnej alkoholovej hepatitíde. Ide o analýzu nášho vlastného súboru. S tým, že akútna alkoholová hepatitída a celkovo Slovensko sa píši v súčasnosti jedným popredným miestom na svete, a to v počte dekompenzovaných cirhóz. S tým, že cirhóza pečenie na Slovensku je najčastejšou príčinou úmrtia pacientov v produktívnom veku a najčastejšou teda etiológiou cirhózy na Slovensku je alkoholová choroba pečene. Čo sa týka akútnej alkoholovej hepatitídy, tá je najčastejším spúšťačom akútnej dekompenzácie cirhózy v registri našich pacientov, ktorých od roku 2014 hodnotíme na našom pracovisku Hegito. S tým, že typicky pre ťažkú formu akútnej alkoholovej hepatitídy je, že sa vyznačuje vysokou mortalitou u relatívne mladých pacientov.
Keby som nadviazala na to, čo povedal teda pán prednosta Skladaný, kolektív autorov z nášho pracoviska v marci tohto roku odpublikoval článok, ktorý sa vlastne zaoberal tým, ako COVID éra ovplyvnila pacientov s chronickými chorobami pečenie a celkovo ako ovplyvnila starostlivosť o našich hepatologických pacientov. A preto vlastne v tomto článku sme vyhodnocovali, ako počas druhej vlny pandémie klesal počet nových registrácií pacientov s chronickou chorobou pečenie v registri Hegito 7 v porovnaní s tými minulými rokmi a zistili sme, že tých pacientov, ktorých sme novo zaregistrovali a teda zhospitalizovali na Hegito v tomto období klesla hospitalizovanosť týchto pacientov až o 60%. Čo následne sa prejavilo aj na mortalite týchto pacientov, ktorá v tomto danom čase stúpla až o 52%. Preto sme začali teda uvažovať o tom, že je pravdepodobne nevyhnutné udržať terciálnu starostlivosť pri vybraných diagnózach nielen v hepatológii, ale v každom obore aj počas ťažkých ér, akými sú teda pandémia COVID-19. Čo sa týka tej našej vlastnej analýzy, tak zamerali sme sa teda na akútnu alkoholovú hepatitídu, ktorá bola dekompenzačným momentom cirhózy pečenie, s tým, že sme retrospektívne analyzovali kohortu našich pacientov, v ktorej bolo v tom čase zaradených 1109 pacientov. Boli to pacienti teda zaradení od toho roku 2014 do roku 2020. Vstupnými kritériami pre naše hodnotenie boli teda zaradenie pacienta do registra Hegito 7 s prejavmi akutnej dekompenzácie, to znamená, že ten dekompenzačný interval bol v trvaní menej ako 3 mesiace. A zamerali sme sa teda špecificky na trigger, ktorým bola akútna alkoholová hepatitída. Vylúčovacími kritériami bol hlavne nedostatok klinických údajov, to znamená, že sme retrospektívne sa nevedeli celkom vyjadriť jednak k dekompenzačnému momentu, jednak k tomu, či sa u pacienta jednalo o akútnu alebo chronickú dekompenzáciu. Keď sa pozrieme na tento graf, tak vidíme, že vlastne v tom období sme na Hegito hospitalizovali 1109 pacientov s tým, že akutných dekompenzácií bolo niečo cez 41% a ako trigger akútna alkoholová hepatitída, tento trigger bol až u 48% našich pacientov a to je vlastne tá skupina pacientov, ktorých sme následne retrospektívne vyhodnocovali. Následne sme si túto skupinu pacientov rozdelili na dve hlavné podskupiny. Prvú skupinu tvorili pacienti, ktorí boli primárne liečení v regionálnej nemocnici a až následne boli s diagnózou akútna alkoholová hepatitída preložení na naše pracovisko Hegito. A druhú skupinu tvorili pacienti, ktorí sa primárne cestou nášho urgentu alebo cestou našich hepatologických ambulancií dostali s diagnózou akútna alkoholová hepatitída na hospitalizáciu k nám. To znamená, že do zariadenia terciálnej typu starostlivosti zdravotnej. A pri hodnotení týchto dvoch skupín sme si položili hypotézu v znení, či existuje vzťah medzi časom do zahájenia terciálnej liečby a mortalitou pacientov s akútnou alkoholovou hepatitídou. Následne, keď si povieme o základných charakteristikách nášho súboru, v tej prvej skupine pacientov, to znamená, to boli tí pacienti, ktorí boli prvotne hospitalizovaní v regionálnej nemocnici, bolo tam 107 pacientov. V tej druhej skupine pacientov, ktorí boli hospitalizovaní prioritne u nás, teda vstupne tam bolo 114 pacientov. Vidíme, že u týchto pacientov ide o relatívne mladých pacientov, boli to pacienti okolo 50 rokov života, s tým, že ženské pohlavie teda bolo minoritné v obidvoch týchto kohortách. Keď sme potom následne týchto pacientov porovnávali, tých pacientov, ktorí boli hospitalizovaní pôvodne v regionálnej nemocnici a tých našich pacientov, tak sme zistili, že tí pacienti, ktorí sú prekladaní k nám na Hegito od našich, sú jednak starší, jednak sú viacej dekompenzovaní, majú vyššie známky systémového zápalu. Alkoholová hepatitida je u nich v signifikantne teda ťažšej forme a mortalita týchto pacientov bola taktiež vyššia. Následne sme sa teda zamerali na hodnotenie mortality týchto pacientov, jednak hospitalizačnej mortality 30-dňovej, 90, 180-dňovej až do 1-ročnej mortality a ukázalo sa, že pacienti
ktorí boli najskôr hospitalizovaní v spádovej nemocnici a neskôr preložení na Hegito, mali signifikantne vyššiu úmrtnosť ako pacienti, ktorí boli prioritne liečení v centre. A ďalej sme hodnotili prežívanie týchto pacientov aj v závislosti od stupňa poskytnutej starostlivosti, kde sa znova teda ukázalo, že pacienti, ktorí boli prioritne liečení v centre, mali lepšie prežívanie pri akútnej alkoholovej hepatitíde ako pacienti, ktorí k nám boli preložení z regionálnych nemocníc. A zistili sme, že tá mortalita nezávisí len od toho, kde títo pacienti skončili, ale závisí aj od toho, ako rýchlo sa tí pacienti do centra dostali a ukázalo sa, že každý deň odloženia terciárnej starostlivosti u týchto pacientov zvyšoval mortalitu až o 3%. A následne sme všetky tie zozbierané údaje zhodnotili prostredníctvom štatistickej metódy propensity score matchingu, kde sme vedeli vyhodnotiť nezávislé prediktory úmrtia u týchto pacientov alebo teda transplantácie, ktorými boli vek, kontraindikácia k liečbe kortikoidmi, potom to bola zjavná hepatálna encefalopatia, potom to bola závažnosť ochorenia podľa Madrid score, potom to bola hodnota leukocitová CRP a potom samotná dĺžka do zahájenia terciálnej starostlivosti u pacientov s alkoholovou hepatitídou. V záveroch by som chcela povedať, že COVID-19 pandémia výrazne sa podieľa na tom, že stúpla úmrtnosť pacientov na necovidové ochorenia, nielen v hepatológii, ale vo všetkých špecializáciách. A z našich dvoch prác, tej jednej, ktorú sme už publikovali a teraz momentálne tejto, ktorá sa pripravuje na publikáciu, sme jednoznačne potvrdili, že niektoré syndrómy pre ich sú nevyhnutné, aby títo pacienti končili veľmi skoro v zariadení terciálnej starostlivosti. A to správne načasovanie terciálnej starostlivosti je podmienkou optimálneho výsledku týchto pacientov. A taktiež by sa dalo povedať, že tá dĺžka času do terciálnej starostlivosti môže byť aj ukazovateľom dostupnosti špecializovanej liečby v centrách pre pacientov z regionálnych nemocníc. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne pani doktorke Žilinčanovej, niekedy Jancekovej predtým a last but not least Natália Bystrianská s malou licenciou, ktorú sme si dovolili v názve jej prezentácie v záujme udržania sa bližšie pri transplantačnom programe sme si dovolili zmenu programu, ktorá je vyhradená každému kinu, do ktorého som chodil a rozhodli sme sa poprosiť Natáliu, aby nám povedala o nových indikáciách, respektíve o novom prístupe k starým, častým, zvažovaným indikáciám na transplantáciu pečene. Nech sa páči, Natália. Ďakujem pekne za slovo, milé kolegyne, kolegovia. Dovolte mi teda povedať pár slov teda o indikáciách na transplantáciu pečene v zmysle teda syndromov ťažkej alkoholovej hepatitídy a syndromu ACLF. A v závere by som teda prednášku obohatila aj teda kazuistiku a skúsenosť nášho centra. Že v podstate najčastejšou indikáciou na transplantáciu pečene je cirhóza pečene, nasledovaná primárnymi tumormi, cholestatickými chorobami pečene a akutným hepatálnym zlyhaním. V súčasnej dobe môžeme v podstate pozorovať zmenu v etiologickom zastúpení jednotlivých teda ochorení, alebo teda v rámci cirhózy pečene, čo sa týka jednak poklesu pacientov s hepatitídou C vzhľadom teda na efektivitu priamych antivirotík a naopak, ako už aj bolo spomínané, na vzostup pacientov s alkoholovou chorobou pečene a tukovou chorobou pečene. Ja sa budem ďalej venovať tej alkoholovej chorobe pečene. V podstate indikovaní sú na transplantáciu pacienti v štádiu chronického zlyhania pečene, Child-Pugh B a C, z MELD alebo MELD-na skore viac ako 15, ktorí v podstate dodržiavajú pravidlo 6-mesačnej abstinencie. Toto pravidlo bolo vytvorené už pomerne dávno s cieľom jednak umožniť pacientom zotaviť sa z ochorenia pečene a jednak snaha identifikovať pacientov, ktorých je pravdepodobné, že zostanú abstinentní aj po transplantácii. Dôležité je však aj povedať, že to percento pacientov, ktorí pijú alkohol po transplantácii, je variabilné, pohybuje sa od nízkych až po pomerne vysoké percentá. V našom súbore pacientov dosahovalo 26%, ale takisto by som chcela zdôrazniť aj to, že zatiaľ len v 2 z 22 štúdií, ktoré sa venovali predikcii toho posttransplantačného relapsu, tak toto pravidlo bolo pozitívne len v 2 štúdiách.
Čo sa týka ťažkej alkoholovej hepatitídy, tak je to v podstate klinický syndrom, ktorý sa považuje za takú najagresívnejšiu formu alkoholovej choroby pečene, keďže je asociovaná s vysokou mortalitou. 30-dňová dosahuje až do 35%, 90-dňová až 75%. V podstate jedinou liečbou, ktorá je dostupná, sú kortikosteroidy, ale tie zlepšujú len krátkodobé prežívanie a taktiež zhruba 40% pacientov na túto liečbu podľa Lille modelu ani neodpoveda, tzv. Non-respondery. V takomto prípade z tých iných terapeutických možností, ktoré sú k dispozícii, sú len experimentálne formy liečby, či už sa jedná o rastové faktory, antioxidanty, fekálnu mikrobiálnu transplantáciu alebo teda iné skúmané molekuly. Čo sa týka včasnej transplantácie pečene, z tejto indikácie, tak je to stále kontroverzná téma vo viacerých transplantačných centrách, keďže na jednej strane vieme, že pacienti s ťažkou alkoholovou hepatitídou majú vysokú mortalitu a vlastne nie sú ani schopní sa dožiť toho polročného abstinenčného intervalu a zároveň, ako som už povedala, toto pravidlo sa neukazuje ako vhodný prediktor dlhodobej abstinencie. A na druhej strane u pacientov, ktorí sa vrátia k tomu alkoholu, tak to riziko dysfunkcia a straty štepu je zvýšené a takisto stále tu dominuje tá všeobecná mienka o transplantácii pečene alkoholikom, čo môže viesť k poklesu dôvery v darcovstvo. Takou prvou pilotnou štúdiou, ktorá sa zaoberala včasnej transplantácie pečene u týchto pacientov, bola Maturanová štúdia z roku 2011. Bola to prospektívna multicentrická štúdia z transplantačných centier Francúzska a Belgická a v podstate ukázal, že skorá transplantácia u pacientov s ťažkou alkoholovou hepatitídou, ktorí neodpovedajú na liečbu, ktorá však bola vysoko selektovaná podľa kritérií, ktoré spomeniem, tak významne zlepšuje 6-mesačné prežívanie v porovnaní s kontrolami s pomerne nízkym percentom relapsu. A v podstate tento benefit pretrvával ešte aj 2 roky po transplantácii. Tie kritériá, ktoré si zvolil, boli jednak teda neodpovedanie na liečbu kortikoidmi alebo zlyhanie liečby. Jednalo sa o prvú epizódu ťažkej alkoholovej hepatitídy. Dôležitá bola určite podpora zo strany rodiny, neprítomnosť závažných komorbidít a psychiatrických ochorení a pacientom deklarovaná po transplantácii celoživotná abstinencia. O tomto v podstate rozhodoval multidisciplinárny tím tvorený tzv. 4 kruhmi, ktorý zahŕňal teda jednak ten samotný ošetrujúci personál najbližší pacientovi, adiktológ, hepatológ a takisto chirurgovia s anesteziológmi. Na toto nadväzovali aj ďalšie štúdie, ktoré by som v krátkosti spomenula. Jedná sa hlavne o štúdie z amerických centier, ktoré preukázali, že u pacientov s ťažkou alkoholovou hepatitídou, ktorí boli vybraní podľa týchto prísnych kritérií, to prežívanie jednoročné bolo naozaj výborné, presahovalo cez 80% a to riziko relapsu bolo pomerne nízke a toto v podstate aj viedlo k tomu, že ten počet transplantačných centier v USA, ktoré indikujú ťažkú alkoholovú hepatitídu na včasnú transplantáciu, vstúplo o 50%. Rovnako aj syndrom ACLF, ktorý už bol spomínaný, ako teda osobitý druh dekompenzácie cirhózy, ktoré má vysokú mortalitu. Vyskytuje sa zhruba o 30% hospitalizovaných pacientov s cirhózou. Jeho najčastejší precipitujúci faktor je alkoholová hepatitída a bakteriálne infekcie a v podstate u týchto pacientov tá mortalita stúpa priamo úmerne so stupňom ACLF. Čo sa týka aktuálnych doporúčaní, aké máme, tak v podstate u každého pacienta, ktorý je prijatý s akutnou dekompenzáciou, tak treba vyhodnotiť, či má prítomný ACLF syndrom alebo nie. Pokiaľ má, treba zahájiť tú základnú konzervatívnu liečbu, prípadne podporu orgánového zlyhávania. A keď je dostupné transplantačné centrum, tak už v tomto momente treba zvážiť, či pacient nie je indikovaný teda na transplantáciu. Na 3. a 7. deň prehodnocujeme ACLF score a pokiaľ teda je pacient indikovaný, tak tá včasná transplantácia by mala, alebo teda pacient by mal smerovať k tej včasnej transplantácii. Podľa tohto odporúčania, pokiaľ ten pacient má viac ako 4 orgánové zlyhania, tak by sme mali zvážiť limitáciu liečby. Ale to by v podstate znamenalo, že všetci pacienti za CLF3, ktorí majú takmer 100% mortalitu, by boli teda odsúdení v podstate na smrť. Preto sa viaceré štúdie aj venovali práve týmto pacientom a ukázalo sa v tých spomínaných štúdiách, ktoré tu mám, že u tiež vybranej skupiny pacientov tá včasná transplantácia môže zachrániť ich životy, či už sa jednalo o Canonic štúdiu alebo Arthur alebo Sundaranovu štúdiu, kde to jednoročné prežívanie dosahlo 80%. A v tejto štúdii, ktorá je v podstate taká najaktuálnejšia, sa jednalo o retrospektívnu štúdiu, ktorá zahrňala 308 pacientov za CLF, ktorí boli teda zaradení na čakaciu listinu v 20 transplantačných centrách v Európe. Tak sa ukázalo, že vo všetkých štádiách ACLF, vrátane pacientov ACLF3, to jednoročné prežívanie bolo významné a presahovalo vlastne 80%.
Čiže v prípade ACLF vieme, že včasná transplantácia je jednou z možností, ale dôležité je, že to transplantačné okno by malo byť čo najkratšie. Dôležité je z našej strany rýchle rozhodnutie, zhodnotenie stavu a komorbidít a v prípade ACLF sa teda správať k pacientom ako pri ALF. Sú už známe určité absolútne kontraindikácie, ktoré by sme mali brať do úvahy a takisto zo štúdií už vieme aj určité nezávislé prediktory mortality po transplantácii, ako je napríklad mechanická ventilácia či multirezistentné infekcie pre TX. Teraz by som pár slov teda k našej kazuistike. V podstate jednalo sa o 44-ročného pacienta, ktorý bol prijatý na naše oddelenie 17.5. pre známky akútnej dekompenzácie cirhózy pečne v zmysle ikteru a ascitu. V podstate na základe klinického laboratórneho obrazu, sonografického vylúčenia obštrukcie žlčových ciest pre negatívne serovirológii a nedávnom údaje o etylabuze sme stav hodnotili ako ťažkú alkoholovú hepatitídu, čo v podstate podporili aj skorovacie systémy MEDRI a MELD score v teréne cirhózy heparu a teda s rozvojom syndromu ACLF2. Kortikoidy sme hneď stupne teda nezahájili vzhľadom na elevované zápalové parametre, patrali sme po origu infekcie, našiel sa stomatologický fokus, čiže pacient sa podrobil defokizácii a kortikoidy sa potom pod antibiotickou clonou do liečby nasadili v klasickej dávke prednisom 40 mg na deň. Na 7. deň sme prehodnotili Lille model a pri hodnote 0,45 bol pacient vyhodnotený ako non-responder, čiže liečbu kortikoidy sme museli ukončiť. Pacientovi sme vzhľadom na nepriaznivú prognózu, ktorú vieme, že pacienti ako non-responderi majú, sme navrhli možnosť experimentálnej liečby vo forme fekálnej mikrobiálnej transplantácie, s ktorou pacient súhlasil a v priebehu 5 dní sme mu endoskopicky podali teda fekálny transplantát. Na 7. deň však pozorujeme, že MELD-NA score je naďalej pomerne vysoké a takisto aj pretrváva syndrom ACLF2 a preto vlastne sme sa rozhodli zvážiť otázku možnej včasnej transplantácie pečne u tohto pacienta s dokumentovanou prvou epizódou ťažkej alkoholovej hepatitídy. Podrobil sa teda podrobnému psychologickému a psychiatrickému vyšetreniu, ktoré nenašlo kontraindikáciu. A preto sme teda začali s protokolárnymi vyšetreniami. To, ako už bolo spomínané aj v predchádzajúcej prednáške, ako bridge sme využili plazmaferézu. V podstate v podobe 5 sedení v tomto období došlo k poklesu z ACLF2 na ACLF1. A viac menej po skompletizovaní vyšetrení sme pacienta zaradili na waiting list. 23. júla bola realizovaná u pacienta rovnoskupinová transplantácia s primeraným operačným priebehom a 11.8. sme prepustili teda pacienta do ambulantnej starostlivosti. Záverom by som teda len zhodnotila to, že pacienti s ťažkou alkoholovou hepatitídou, ktorí nereagujú na liečbu a pacienti s ACLF majú naozaj vysokú mortalitu. Pravidlo 6-mesačnej abstinencie nie je vhodným prediktorom posttransplantačného relapsu alkoholu. Transplantácia dokáže zlepšiť prežívanie. U selektovanej skupiny pacientov preto ju treba ako terapeutickú modalitu zvažovať. Transplantácie z týchto dvoch indikácií celkovo reprezentujú iba malé percento zo všetkých transplantácií a ALD je choroba a mali by sme k nej pristupovať ako pri ostatných etiológiách. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Týmto teda uzatvárame blok od nás ku vám a otváram diskusiu. Neviem, ako to vlastne chodí, to sme si zabudli prebehnúť, ale niečo sa nám zjavuje. Prečítam. Považuje sa plazmaferéza pri akútnom zlyhaní pečenia pri ACLF za štandard alebo za experimentálnu liečbu? To ani nemusím hovoriť, kto sa pýta. To je náš, áno, Martin Janičko z Košic, ten sa v tom veľmi dobre vyzná, dohliada, ja to mám veľmi rád, dohliada na to, ako sa tie veci majú robiť. Je to finančne náročná záležitosť a má sa to vedieť. Tak pokiaľ ide o štandardné akútne zlyhanie, tak v tomto prípade tým, že už je to súčasťou európskych guidelinov, to nie je experimentálna liečba. Pokiaľ ide o ACLF, tak stále v podstate to nie je štandardizovaná metodika, nie je v rámci žiadnych guidelinov. Zatiaľ vlastne tie štúdie len bežia v tomto smere. Ďakujeme. Čo doporučujete pre praktického lekára pre dospelých, aby bolo čím menej diagnostiky na FLD? A to je veľmi, veľmi ťažko odpovedať. V tejto fáze by sme chceli, aby bolo toľko diagnostiky na FLD, koľko je naozaj je. Myslím si, že to je táto fáza. My budeme venovať nastávajúce obdobie aj celý budúci rok tomu, aby sme práve na Slovensku zistili presný výskyt tejto choroby. A potom bude nasledovať, snáď sa nám podarí za pomoci
všetkých hepatologických centier Slovenska. Máme to rozdelené po krajoch. Chceli by sme zistiť prevalenciu, vekovú štruktúru, rizikové faktory a z toho sa nám snáď podarí spliesť nejaký, nazval by som to akčný plán. To je to, na čo sa pýtate. Čiže v tejto fáze rozhodne prosím pomyslite na to, že pacient môže mať nealkoholovú tukovú chorobu pečene. Prosím, zaveďte ju do jeho dokumentácie. Videli ste, že tá diagnostika je ľahká. To je jedno, že nás to zahltí všetkých, že budú tí pacienti pomerne dlho čakať. Napokon sa dostanú do nejakých databáz a ako sa vo svete hovorí, data is power. Keď budeme mať v rukách tie čísla, myslíme si, že sa nám ľahšie budú hľadať aj metódy, ako napokon to vrátiť na začiatok vašej otázky. To znamená, aby bolo menej nealkoholovej tukovej choroby pečene. My, pretože vieme, že všeobecní praktickí lekári nie sú nudiaci sa v svojej pracovnej dobe, vieme, že nie je možné žiadať mimoriadne výkony len tak urobte toto alebo toto vyšetrenie. My budeme adresovať vedenia. Už sme to aj urobili u jednej spoločnosti, u ďalšej spoločnosti. To určite urobíme. V rámci budúceho roka, ktorý by sme chceli urobiť rokom povedomia o chorobách pečene, budeme ponúkať jednotlivým ambulanciám všeobecných praktických lekárov napríklad týždeň povedomia alebo mesiac povedomia, koľko budete mať síl. A v tom momente u každého pacienta, ktorý je povedzme na preventívnej prehliadke, môžete urobiť 1 týždeň u každého jedného za sebou idúceho, ktorý nevie o chorobe pečene, určité jednoduché vyšetrenia, ktoré sú na internete zahrnuté do niečoho, čo sa volá HEP kalkulačka a zaviesť tú informáciu rovno do centrálnej databázy. To by bola fantastická vec. Budeme o tom informovať na našich stránkach. Doľaďujú sa detaily. Ďakujeme rozhodne za tú otázku. Všeobecných praktických lekárov veľmi potrebujeme. Som z iného odboru, imunoalergológ. Prednášky sa mi veľmi páčili, ďakujeme pekne a boli pre mňa veľmi prínosné. Ďakujeme pekne, pani doktorka Borzová. To je vždy radosť. Dobrý deň, prajem. Môže praktický lekár pre dospelých kompetentný sám manažovať pacienta s NAFL alebo akutnou alkoholovou hepatitidou? Skvelá otázka. Tade pôjdeme postupne. Tá HEP kalkulačka, ktorá je na našej stránke v tejto chvíli, vám ukáže, myslíme si, že už po jednej takejto prednáške alebo po jednom kliknutí na ten diagnostický algoritmus každý praktický lekár poľahky stanoví diagnózu MAFLD. Poľahky. Potom je naozaj veľmi správna otázka, v akom štádiu je tá choroba, že či nie je rizikové pre neho ujať sa manažmentu, a to priamo ponúka tá HEP kalkulačka. Tá HEP kalkulačka rozdelí veľmi jednoduchými parametrami vloženými do nej na internete voľne dostupnej. Vám povie, že tento pacient má riziko pokročilej fibrózy a tento pacient spoľahlivo nemá pokročilú fibrózu. A keď nemá pokročilú fibrózu, tie oficiálne odporúčania pre liečbu sú také, že niekoľko rokov môže sledovať týchto pacientov všeobecný praktický lekár. My sme samozrejme k dispozícii, ale nemôžeme sa tváriť, že nás je dostatok na to, aby tí pacienti nečakali príliš dlho. Keď však pacienta s nízkym rizikom inštruujete, že povedzme o rok má ísť, do roka by sa mal dostať na kontrolu k hepatológovi, kde by sa potvrdila vaša pracovná hypotéza ešte nepokročilej nealkoholovej tukovej choroby pečene, tak to určite znesieme. Ďakujeme za tú otázku. Nevidím ďalšie otázky. Ja by som chcel mať jednu poznámku k Dankinej práci. My sme rozhodne nechceli tou analýzou povedať, že v nemocniciach, ktoré nie sú terciárne, je tá starostlivosť suboptimálna. To mimochodom je aj priamym výsledkom štatistickej analýzy.
že sa jedná o ten čas. A ten čas, ktorý bol strávený nad týmito pacientami v sekundárnej starostlivosti, nie je chybou toho manažmentu. My dobre vieme, že lekári v nemocniciach robia, čo vládzu. Nič menej. Spozorovali sme ten jav a potrebujeme ho teraz nejakým spôsobom vystaviť skrutíniu. Myslím si, že by sme o tom mohli diskutovať so sekundárnou starostlivosťou, lebo je možné pristúpiť k tomu viacerými spôsobmi. Jeden je, že my znížime prach pre však tá komunikácia s okresnými napríklad nemocnicami je veľmi živá a my sme mnohokrát tí, ktorí nestíhajú prijať všetkých pacientov, ktorých nám núkate, tak ten odkaz je viacej do našich kruhov, než do vašich kruhov. A ešte raz opakujem, sekundárna starostlivosť per se nevyšla ako rizikový faktor, čiže to robia dobre kolegovia v tých nemocniciach. Ďakujeme Martinovi Janičkovi, že hneď pripojil adresu tej webovej stránky našej spoločnosti, kde môžete nájsť okrem iného aj HEP kalkulačku a v priebehu nasledujúcich týždňov a mesiacov nové, nechcem povedať, že inštrukcie, ale také možnosti pripojiť sa k roku povedomiu o chorobách pečene. Aké má nealkoholová steatóza pečene označenie v medzinárodnej klasifikácii chorób? Ďakujeme za tú otázku, neviem. Viete z hlavy, povedz. K76.0. K76.0 máme tu naše šepkávadlo. Nech sa páči ďalšie otázky. Ja by som sa chcel, Svetlana, ešte teba opýtať, to, ako sme to robili teraz naprosto kriticky, bolo by to tá metodológia, ako sme robili plazmaferézu po stránke. Povedz kolegom, vidíme, že sú tam naši kolegovia z Košíc, ktorí sú terciárne stredisko. Chcel by sa, určite ich to napadlo, že ako objemovú plazmaferézu sme robili my, že či je to porovnateľné, lebo tam je rozdiel v tom, aký objem plazmy sa vymení, to je jedna vec. A druhá vec, že či to, lebo mne to prípada, že sa zmestíme do toho, čo si uviedla, že 3 až 5 lomeno 14 dní, my to robíme tak, že 5 za sebou, ale skoro vždy to vyjde, že je to 2 rôzne týždne, že to nikdy nejde úplne. Tak prosím ťa o komentár na túto tému. V podstate tie indikácie ste videli, že o akú pacientúru ide a pokiaľ ide o počet sedení, tak ten sme si zvolili podľa tej Kumarovej štúdie. Vlastne tým, že predtým ten počet sedení bol vágný a vychádzali sme z tých prvých štúdií, ktoré boli, kde bola doporučená vlastne tá prvá, ktorá vyšla, tam bolo tých 15% objemu, čiže najviac, ktorú sme robili, bola 8 litrová a ten počet sedení bol väčšinou teda do tých 5. Tam sa vmestíme teda väčšinou do tých 5. Niektorí, hlavne tí, ktorí boli v ACLF3 a boli urgentne odtransplantovaní, mali 1, maximálne 2 plazmaferézy a boli následne odtransplantovaní. A ten objem najnižší vlastne, ktorý sme u nás mali, bol 4,5 litra. Inak to boli len vyššie objemy a tam už sme vlastne koeficientom podľa pána primára Šváča a podľa doporúčaní pána doktora Gustota, že teda max v plazmaferéze, čo oni používajú, objeme 5,5 litra. Že veľa je teda na výmenu už tých 15% objemu. V podstate aj tá Kumarová štúdia ide týmto smerom, len teda oni to tam doplňajú ešte aj o ten albumín. Ďakujem pekne. Ja by som neviem, či je na druhej strane drôtov a bez drôtov aj Ivo Topolský, ktorému by sme chceli poďakovať za marsovanie našich pacientov a my by sme veľmi radi porovnali tieto súbory so súbormi marsov, čo prosíme kolegov, ktorí marsovali pacientov s podobnými syndromami, aby ak majú o to záujem, nám sa s nami spojili. A Ivovi som chcel povedať, ak je niekde za obrazovkou, že sme našli človeka, s ktorým by sme mohli tie naše úlohy po stránke vyhodnotenia súborov ukončiť, lebo to bude veľmi zaujímavé.
porovnať Mars s plazmaferózou. Ukázalo sa, že tie výsledky na Slovensku so svetovými štúdiami nie sú celkom porovnateľné, pretože keď vyhlásia, zistili sme to pri tej práci, keď bol Michal Brunčák v Paul Brousse v Paríži, priamo u autora práce o Marse pri akútnom zlyhaní a CLF, tak sme zistili, že nie je extrapolovateľná tá štúdia na naše podmienky, pretože tam, keď vyhlásia pacienta za urgentného kandidáta na transplantáciu, tak sa Mars robil maximálne 48 hodín. U nás to čakanie na urgentnú transplantáciu bolo tak násobné, že sa zdá, že budeme musieť analyzovať ten súbor veľmi poctivo a ukázať, že ktorí pacienti predsa len to bridžovanie, kým príde vhodný dárca, preklenúť Marsom, majú za užitočné a indikované. Na to si myslím, že by sme sa mali podujať čím skôr. Ďakujeme Silvínke Dražilovej za milý pozdrav. Ďakujeme pekne. Ešte by sme mohli podiskutovať k Natálii. Ona vlastne tam by som ja chcel počiarknúť, že my vieme, že to je provokatívne. My vieme, že aké je stanovisko. Jeden náš kolega z IKEM povedal o Česku, že je to spoločnosť, kde vám na každom kroku núkajú alkohol, pýtajú sa vás, a prečo si nedáš a podobne, ale v momente, keď ste chorí z alkoholu, tak ste vyhlásení za alkoholika a ruky spoločnosť dáva preč. Tak by som bol rád, aby ste vedeli, že my si v plnej miere uvedomujeme tú veľkú rizikovosť rekurencie, tú náladu v spoločnosti a nechceme povedať, že to má dostať úplne každý človek, ale myslíme si, že alkoholizmus nie je slabá vôľa alebo zlé rozhodnutie, ale že je to zložitejšie celé. Myslíme si, že sú medzi ľuďmi, ktorí si nadmerným, najmä ako sa na Slovensku ukazuje, veľkým nárazovým pitím navodili akútnu hepatitídu a že mnohí z nich sú zachrániteľní a ukazuje sa, že v tom zohráva veľkú úlohu čas. Čiže nie rečí o nejakom 6. Mimochodom, profesor Lucy zo Spojených štátov, ktorý najmenej 20 rokov publikuje a analyzuje americkú únos databázu o transplantáciách kvôli alkoholovej chorobe pečene, mal úvodník, neviem či v liver transplantation alebo v hepatológii, ktorý hovorí, mali by sme skončiť s časovým faktorom a mali by sme začať s biologickým faktorom. Myslím, že by sme sa mali dostať postupne k tomu diagnostikovať pacienta, že tento nikdy piť neprestane podľa dohovorených, overených kritérií, ktoré by mali byť predovšetkým biologické a tento pacient bez ohľadu na to, ako dlho je od posledného pohárika, má veľkú šancu stať sa celoživotným abstinentom. Takže to sú tie také provokatívne veci, za ktorými ale teda naprosto stojíme, že ťažká forma akútnej alkoholovej hepatitidy je na zváženie urgentnej transplantácie u vybraných pacientov. A ACLF. Ak nie sú ďalšie otázky, ak nemáme sami na seba ďalšie otázky, tak ja by som si dovolil poďakovať v prvom rade prezentujúcim. Dámy, boli ste ozdobou, ďakujeme pekne za prezentácie podporené vlastnými výsledkami. Ďakujeme za otázky aktívnym pozorovateľom, ďakujeme za pozorovanie tým, ktorí prijímali bez otázok. Sme dojatí počtom registrovaných sledovateľov. Ďakujeme milým technikom, ktorí sa zjavne dobre postarali. Ďakujeme Amedy. Ďakujeme tým, ktorí nás podporili pri organizácii tohto webinára. Ich mená a všetko ostatné bude uvedené snáď v záhlaví webinára, ktorý zostane ešte k dispozícii nejakú dobu. Pozdravujeme vás z oranžovo-modrej
Banskej Bystrice, kde sa ešte teploty pohybujú aj nad nulou a tešíme sa na ďalší webinár zo západného Slovenska. Toto je zhruba ten formát. Tento rok by sme ešte chceli sa ozvať zo západného Slovenska a potom zase na budúci rok začneme od východu na západ. Tešíme sa na stretnutie s vami. Zachovajte priazeň hepatológii. Budúci rok bude rok povedomia o chorobách pečene a ďakujeme za pozornosť.